Ahojte, dneska si urobíme kuracie prsia s vykostenými stehnami. Poďte sa pozrieť. Očistíme si takto stehná a dáme ich, čo sme si zarobili, múku s gyrosom. Dali sme sol, vegetu, tak v tom si to pekne takto obalíme. Tu sme si takto nakrájali cibulku na krúžky a s rajčinou. Dali sme dole šupu z rajčín. Takto si naukladáme mäsko, ktoré sme si obalili v tej múke prichystanej. Dobre, ak mäsko máme urobené, tak si poukladáme takéto hríby. Na to môžeme použiť aj šampióny. Ja mám z našich krásnych lesov, zo Záhoria. A keď máme takto pekne hríby na tom, tak si dáme nakrájanú slaninu. Ja som zvolil oravskú. Vy si môžete dať akú chcete, najlepšie nejakú údenú, aby to pustilo. A teraz nastal čas, aby sme si to išli podliať, takže poďte sa pozrieť, čím si to podlejeme. Vylejeme si jednu smotanu, sladkú. Do toho si teraz pretlačíme takéto dva cesnaky. Pridáme si jednu lyžičku plnú horčice. Keďže to robím jednou rukou, tak musím na dvakrát. Keď sme si pridali horčicu, tak si trošku ešte prisolíme. Každý podľa chuti. Pridáme trošku čierneho koreňa. Pridáme trošku oregána. Každý podľa chuti. Teraz si tam pridáme deci aj pol vody. Približne. Pekne si to takto rozmiešame a zalejeme to mäsko krásne. Teraz si to pekne podlejeme alebo zalejeme. No nevyzerá to parádne. A teraz si to dáme na 200 stupňov do trúby. Aby som nezabudol, treba to dať pod alobal. Takže po 40 minútach si to vytiahneme, dáme preč alobal, dáme syr a zapečeme. Ja som dal gastroštiepok 40%. OK, tak si na to poukladáme takto ten syr plátkový. Vy môžete použiť kľudne aj strúhaný. Ja zase volím to, čo mám doma. Takže tak. A pokiaľ už máme naukladaný takto tam ten plátkový syr alebo nastrúhaný, tak si to môžeme dať do truby zase na 5-10 minút na 200 stupňov zapiecť. Takže priatelia, máme zapečené. Ideme si to pekne naložiť. Tomu som urobil takýto nejaký dip, kde som dal tatarsku, trošku kopru, trošku šťavy z uhoriek a pridal som tam cesnák a trošku citrónu. Takže tak. Tak čo ľudia poviete? Nevyzerá to parádne?